Čaute, ja som Alča. Čaute, ja som Norďas. A my dva sme Dobrá trojka a dneska tu máme fakt, že špeciálneho hostia. A ním je sám Vlado Vach, TV Čačov. Vítaj, Vlady. Ďakujem pekne za privítanie, milí televízni diváci. Tu zo Šaštína vás pozdravujem, srdečne vás zdravím. Je mi cťou, že som mohol dojít medzi takýmato mladýma. Trojka, jak sa poví? My dva sme Dobrá trojka. My dvaja sme Dobrá trojka. Sme Dobrá trojka. Áno. Takže samozrejme ze Šaštína, ze štúdia vás pozdravujem. Nechcem tady byť akože stredobodom pozornosti. No ale budeš. Môžem aj druhý vyprávať, nelen ja. No, takže vítame vás, všetkých televíznych divákov, ktorí nás sledujete napriamo, priamo v vysielaní, živej premiére, dneskaj. A bude mi cťou, keď sa budeme dneska rozprávať proste o tom, jak som začínal vysílať a tak dál. Informáciu mám, všetko mám. Takže ešte raz srdečná vďaka za pozvanie týmto ľuďom, ktorí tu natáčajú, ktorí tu majú štúdio. Samozrejme, robia reklamu, o ním je a zároveň robím reklamu aj ja tým. Takže ďakujem za privítanie a necháme slovo Alenke. Ďakujem pekne. Ďakujem za pekný úvod. Ďakujeme. Do toho by som povedala ja, že všetko, čo tu zazní, že budeme si robiť srandu jeden z druhého, nic sa nebude brať vážne, lebo je to iba sranda, takže sledujte. Ani nechceme, aby nejak Vlado, proste, že ste si mysleli, že ideme si od neho robiť srandu. Proste je tady, ľudia si ho vypýtali, takže máme ho v podcaste. Tak. Áno. Áno. Ty by si k tomu niečo dodal rád? Ja by som k tomu dodal len to, aby byla dobrá atmosféra, dobrá nálada a dobrá pohoda. Tak to myslím v rámci slušnosti. A nezabudnite na odbier, like a sledujte to všetko, jak má byť. A na Hero. Môžem sa ťa, Vlady, opýtať, že co si také prvé pomyslel, keď sme ti volali vtedy? No to som si pomyslel. Ja si myslím, že sú to nejakí špekulanci, že proste je to nejaký ojeb, prepáčeň to povím, že je to nejaké klamstvo, cigánstvo, lebo mňa už dosť ľudí z televíznych divákov, ktorí za mnou došli do Čáčova, slubovali hory doly, áno, takže som sa popálil a proto ja už málo komu dôverujem. Áno. Z mojej strany je malá dôvera. Ja, jak sa poví, dám tam trošku niečo ze svätého písma, ak vám nebude vadiť trošku. Daj. Jak sa povedá, neveriaci Tomáš takisto povedal. Pokiaľ neuvidím našeho pána z mŕtvych staní a nedotknem sa ho, aj stopy po jeho klincoch a toto všetko, tak neuvierím. Takže ja som taký. Čiže naučil mňa život tak, aj proste je to ťažké s týma očama, s zrakem, ale to už je vedľajší, s tým som sa nejak zmíril. Čekám na niečo nového a vierim, že to nové dojde a že to donese tady aj v tento štúdiu vám dobré ovocie, že to donese, že to bude ozaj fungovať, jak má fungovať. A dúfam, že sa budú natáčať aj reportáže, aj hudebné programy budú naďalej odo mňa, zábavné programy, reportáž, všetko proste, co mu patrí, aby ľudia boli spokojní a natknutí, aby ľudia radi sledovali, lebo keď sa tam nadáva samozrejme, tak potom mi ľudia samozrejme z TikToku odchádzajú, lebo neradi počúvajú len hádky, proste pičoviny a toto už nesmiem ja dovoliť. Toto neznášam, nemám rád sviet, nemám rád Vánoce, nemám rád nič, ani sám sebia neznášam. Prosím, sebia neznášaš, co to? To len tak ze strany. No dobre, lebo ja potom si myslím, že to myslíš. Ne. To jeden u nás Čáčove povedal, jeden zvaný Elemír, tento vždycky ze strany povie, že nemám rád sviet, nemám rád Vánoce, nemám rád sám sebia, neznášam ťa, nemám ťa rád, nemám nič rád na svete. Toto som videla, takéto video. No. Ja ho mám aj uložené. Môžeme sa na to pozývať. Áno, nech sa páči. Lebo akože, keď som videl Vladu, tak v čom mi to je také, že si to neviem predstaviť. Že vždycky som nekúkal na TikTokoch, čo tu pri nás sedíš, víš, že mi to je také zvláštne. Áno. Že víš, co myslím, že kúkám ťa a čo si tu? Áno, ja to chápem. Chápem to a vlastne rešpektujem to z mojej strany. Som rád, že som vám to mohol aj ja umožniť a že ste by to umožnili aj vy z vašej strany, že som mohol dojsť do tohoto štúdia do Šaštína. A Šaštín je mi veľká srdcovka tým, že som mohol chodiť semka aj na Fatímske soboty.
Možno si ma niekedy pamatáte z Fatimských sobot, vy televízni diváci, že som chodíval do baziliky, sedem bolestnej Panny Márie, aj dneska som sa tam byl pomodliť samozrejme aj za seba, aj za vás, aj za osobné svoje veci, to neprezradím za jaké. Samozrejme môžem povedať, že za lásku, to môžem povedať, to áno, ale za takéto osobné veci som išiel prosiť toho Pána Boha. Ale Pán Boh je samozrejme nielen prítomný v bazilike, ale všade je prítomný medzi nama. Kto ho vierí, do nevierí. Komu to prekáža, lesti to prekáža tady niekomu, tak to vyprávať to nebudem. Ale myslím si, že akože to Boží riadenie funguje stále, je každý deň. Jak bylo v minulosti, také to je v čiléky. Takže podľa toho sa dávam aj takýto odkaz ľuďom, takéto poučení, že aby sme naozaj byli k sebe úprimní, láskaví a ne na TikToku sa hádať a pičoviny. To nemám rád, ja to proste hento. Tam sa blokujú títo, ktorí tam chodia hackeri, akože hejkeri tam chodia, Hejteri. Dojdú tam, uraza, hento, ja to nenávidím, preto sa to blokuje. Kedy tam pekne napíše komentár, to ma tiež poteší, aj keď pošlú nejaké tí dárky na TikToku, niečo si umím aj vyrobiť, nejakú tú korunu, nejakých tých 50-100 eur si vyrobím. Co to znamená, že ti pošlú dárek? To je keby peníze pošlú. To sú ako tí dárky tam na ten TikToku a títo televízni diváci mňa akože tak aj podporujú. A chodá tam dosť aj dobrí sponzori, ktorí mi v tento pomáhajú. No, poslednú dobu sa tam udili veľké hádky, veľké problémy, to nechcem tady nejak rozebírať, to len tak povím v krátkosti, že udili sa tam ťažkosti, problémy a mňa už to normálne hlava bolela, ja som myslel, že už ten TikTok normálne odinštalujem a ja sa na to normálne vyjebám. Ale raz si ho už vypel, že ten TikTok? Čo? Sa mi zdá, na nejakú dobu to už vypel, ne? Áno, na nejakú dobu to bylo vypnuté, sa mi zdá, že možno, že aj na půl roka to bylo nejak. Vyše možno půl roka a potom sa znova začal pokračovať ako na TikToku. Tak. No dobre, a ty sa došiel sem vlastne pomodliť. Áno. A ty by chcel hlavne tú lásku, ne? Áno. A teda, jak by si si predstavoval? No tú lásku bych si predstavoval takú, hlavne aby byla dobrosrdečná, nemusela by to byť nejaká, jak sa povedá, nejaká krasavica z mrazíku, jak to poví, pohádky. Nemusela by to byť taká nejaká. Víte, mrazík to byl, tak byla nastenka a mrazík išiel, je ti teplo, devče? Je ti teplo? Je ti teplo? A ona povedala, áno, dedečku. A zasiel okolo toho lesa a zasa vrátil. A je ti teplo, devče? Je ti teplo? A mrazík, ja te dobre znám, ty si dobrá holka. No, ty si šikovná, možno by ti ho aj pukel. A dobre, a jaké prednosti by mela? No. Aby dobre varila? No, povedz nám. Tak hlavne, aby dobre teda byla dobrá hospodárka. Dobrosrdečná, povedal. Taká Kalenka, aby byla príklad, povie. No, aby byla hlavne teda, jak sa povedá, pracovitá, aby sme si navzájem pomáhali, nielen ona by robila ako otrok a ja nic, bych ležal takto na posteli, tak keby sa mi nelúbilo, to vôbec ne, aspoň koľko toľko by som byl nápomocný. No a tak, co bych mohol povedať, no, tak takú mieť babu, ktoré by nevadilo, že dobre nevidím, že mám takýto zdravotný handicap, že som taký, aký som, ja sa za to vôbec nehambím. No, za tú slepeckú palicu som sa hambil, tu som hodil do piče preč do specáka, jak je Igor. Hodil som preč do specáka, jak je Igor tam, do tej zástavky, to sa píše, že oneho, že niekto tam písal, že zástavka je rozbitá. Vladu Vacha, alebo co to tam bylo písané, niečo takého. Kancelária, tak sa to povie. Áno, no, a povedám, ja túto slepeckú palicu hodím materii do piče, ja na to môžem jebať. No. No, však Vlada Vach nemôže chodiť slepeckú palicu, ne? No, tak som sa za to hambil, no. Však kraček nosím takú tú brlu. A keď mňa niekto najeduje, šľahnem po krku a hotovo. Odrazím hneď aj uši dole. A môžem sa opýtať, ty si teda, keď sa bavím už o tej frajírke, ne? No. Tak v podstate takto začalo, že ty si začal hľadať frajírku cez TikTok alebo cez Facebook? No, čím to začalo vlastne? Prvé to bylo v Senici, som chodil z nejakú Zuzanu Cmielovú z Senice. No. No a tam to bylo len 3 mesiace, ten vzťah tam byl, po tej stránke aj po tej stránke. Však už víte, co myslím, ne? Áno. Vy chlapi to víte lepší, my to víme 100%, a tak zablato. No, tak, no. No a tak som aj žálil, lebo za začiatku, víte, som byl zamilovaný prvýkrát, som byl zalúbený, až po uši som byl zalúbený. Poradní vlasy stáli, aj dole, aj hore. No a bylo to také, že
ja som sa tu zeznámil Prečenkem, byli dosti, bla bla bla, a tam som je reproduktor, spíval som, oni akurát išli z týchto dostihů. To už bylo 1997, som sa s ňou zeznámil, to si pamätám, jak dneska je, že 1997. A oni išli z tohoto vlastných, z týchto dostih išli. A tak som potom vypel tú muziku a tak som sa začal s nima baviť a opýtal som sa jej tety, či sa s ňou môžem ísť prejiť a toto jednoducho sme sa zeznámili. A potom sme šli na Pánsku cestu, na družstevnú, jaké v Čáčovie, Hofmat je tam, má tam Šalík, Hofmat. Áno, Roman Šalík to má, tak aj jemu zároveň takúto reklamu robím, pozdravujem, aby sa neurazil. No a tak a ja ešte podotknem, ešte poviem to, že robím reklamy malofarmárom, veľkofarmárom, aj malopodnikateľom, aj veľkopodnikateľom. Robím reklamy pro ľudí, aj tady to v štúdiu robím reklamu, samozrejme aj sebie samému. Navzájem, aby to bylo proste, aby to zapadalo jedno do druhého, tak sa dá povedať. No a proste tak sme sa zeznámili s ňou, a išiel som s ňou na Pánsku a tam sme sa začali cecať pekne. Bostálo krásne. Poraz sa mi písky zakrývať celýma ústama. Tak to bylo nádherné. To bylo šukár, jak sa povedá. Aj kocúr v trúbie došiel. Áno, či v ten večeru spravil? Kocúr v čižme byl, áno, v čižmách. Tak bylo to dosť vrelé, samozrejme. Pocítil som tam ten spodeček. Samozrejme, teda ako smerovky svícili, to znamená, že to sú prsá. Spodný šuplík nepískal a nohy miel až po zem. Dobre to bylo. No. A Jalenka má, myslím si, že i svíca, vlastne smerovky svíca dobre, dúfam. Aj spodný šuplík nepíska. Ne, výborne, všetko. Nohy sú až po zem. Áno, nohy až po škoda, zem. som ti ich nechytil. No ale proč si začal natáčať? Co? No, že proč si začal natáčať? Co? Ty videa na Facebooku a na TikTok. Proč? Takto to došlo. K čemu toto došlo? Chcel sa zazamilovať. Počkaj, napijem sa tejto Napíš sa? No, jedenej. tak. Dobre. Milí televízni diváci, pokračujeme ďalej. Som sa napil slivovice. Tak som napitý. Oranžovej? Slivovica, rúla aj borovica. To je náš materiál. No. Jak som k tomu došiel, k tomu natáčaniu? No Peťo Kocka miel zbytečný telefón, čiže dotykový. Áno. Taký šikovný, tak asi, tak. No. Neviem, jak sa to volalo vtedy, ale taký miel šikovný, tak, jak sa povedá, na natáčaní dobré. A on mi povedá, ale nenatáčaj, na či to je, však na to nevidíš dobre, ja ti to musím ukazovať, ale daj pokoj, more, ukáž ten telefón, lebo ťa zabijem. Tak. Utekal, naháňal som ho po izbie a teda dal som mu za ňu akože 10 €, Peťkovi som dal, lebo ho mám rád, veľmi kamaráda, skutečne, mi na ňom záleží, na Radovi, na všetkých chodurovcoch, pozdravujem ich aj, samozrejme. Aj Kaká? Aj Kaká, pozdravujem, áno, určite aj Milku. Ten nám to všetko vybavil. Áno, Milke, ešte zabudel som, Danenky. Milko, ďakujem za vlastne, za to, že to išlo cez teba, že si to nejak vybavila. Je tu dobrá atmosféra, nemusí sa báť, nie sú tu nejaké nadávky, nejaké preklinanie tu není. Ako takto, že tak sa povie ako chasmrimič, chasmrbúš, no. To je normálne. No, to je normálne. To je normálne, tak musíme vedieť, čo vyprávam, aby sa to tým ľuďom ľúbilo. Pradáke ande minč. No. Tak a... No a ten telefón? No, ten telefón, to bylo takto, vzniklo, že potom mi ho teda dal, Rado mi to nadstavil, ten Facebook nadstavil. No. No a potom som si dáta nabil cez telefónne číslo v obchode, v jednoce, No. to sa dá nabíjať, ako No. neviem, čo som jel, Telekom som jel, alebo čo som jel, tuším, Telekom som jel. No začal som vysielať tam na ten Facebooku, kde som byl Vlado Ušák, neviem, či ste to sledovali. To ešte ne. Ne, to som ešte... Tak to si môžete podívať, tiež tam som Vlado Ušák na Facebooku. A či si začal? Môžeme si to aj prehrať, lebo si to nájdete, No, Vlado musím Ušák, to. kde sem. Skúsim to nájsť. A Ty tam sa sem vytrvaj. natáčal pohádky o kozlátkach a tak. Takže či udáme takú prestávku a môžete to, skúste to nájsť, kde sem Vlado Ušák. Či to Ja nájdete. to hledám, ty vyprávaj, dobre? Áno, takže nech sa páči. A tam som natáčal prvé títo videá. Jak som byl v aute rozbitém, nepojezdném, jak som jel širák, som jel, pohádky som vyprával, jaké pohádky, ktoré ľudí zaujímali. Aj tam písali zlé komentáre, aj škaredy, pískali, ja vlastne jebem, mňa to reku nezajímal, dýte mi do piče, hotovo, tak som. Roku dozadu, No, ja som začal vysílať od nejakých 2018 na ten Vlado Ušák, na ten Facebooku, Áno. víte, no. Ty pohádky.
Áno, tí pohádky a ľudí to proste začalo zaujímať. Ľudia práskali. Ale prvé bylo, sa mi zdá, že prvé alebo druhé, nevím, bylo to proste tí prvé videá, co byli. Tak to zhrnem to tak, že prvé videá z Tono, Puckar, na zástavke. Víte o tom? Nevím. S ním jsem natáčal, Tono. Mihok, Tono. Vypichal oko. To tam bylo, ne? Nekúkali ste to? Ne, to sme nevideli práve. Že... Ja som videl s týmto, neviem, či to není tento Tono, teď ste sa tam hádali niečo, ale sedeli ste niekde za stolem. Ale to tiež asi bylo takých videí moc. To byl Igor starý. Alebo Igor. To byl Igor. Áno, videl to som toto. Igor. Áno, toto som videl. Áno, to bylo to. Tam ste sa hádali, ale nepamätám si, že co. Ne, že by sme sa hádali, ale tam Tak bylo, ste si nadávali, no. tam bylo také natáčanie, to bylo. Áno, Aby to ľudia proste sa tomu zasmíli a tak, ja som to robil pro srandu. Áno. Pro ľudí, akože sa... To byli tí najlepší videá, tí prvé. Áno. S Igorem a s Puckarem, s Tónem. Jako Puckar prezývka, ako víte. Ja mám jak Ušák prezývku, alebo aj všeli, jak mám prezývku, no nechcem to nejak rozebírať. Nie, mamina akože ušatý, aj tata ako ušatý, tak ja mám takúto prezývku, ale ja sa za to nechám vyžať. No, však dobre, co? To nic. No a bylo to, bylo to tak, že som na tento Facebooku začal natáčať. No a chodil som po poli, jaké družstvo čáčovské, tam som točil Krakonoša za pohádku. Krakonoš to byl, víte, to som točil. Potom títo kozlátka som točil, o kozlátkách a o vlkovi. To som točil u Peťu už v kuchyni, možno to tam nájdeš. Tam sme sa ujebávali z Peťu Ježiš. A ty si to akože vymyslela, no? Tak, to tí pohádky. To tí ľudia, ja nevím, mnoho ľudí to sledovalo toto. Možno, že to je aj na krátkych videách na TikToku, ja nevím, alebo na Instagrame, alebo hoci kde to je. Títo pohádky ode mňa. No. A pohádky som aj samozrejme aj v noci dával. Na posteli som ležal, tak som nechcelo sa mi spať, tak som to zapel a začal som vyprávať bare toto bude WC do pohádek. Ja som menil normálne hlas, ja. Ten normálne ty takto akože zišiel cez pohádky a si môžeš normálne dabovať. No. Áno. Keď víš, tak meniť hlas. Áno. To je ináč dobrá vec, No. No, alebo ti zmením takýto hlas, to byl Króne, ti sa mi to podarí, nevím. No daj. A kde si bol, ty potvora jedna, ja tá normálne, ja som bol tam hen, kaj za tým krpatým a ja som mu začal nadávať, že ten hránce spravil opatené. Potom aj na Brezovej som bol, aj tam mu spadol ten mech dole tomu kokotovi jedného. Takže ty sa takto začal baviť s tými pohádkami. No a víš, aké ja video som videla prvýkrát? No. Keď byla korona, keď začala. A ty natáčal. Laco, volaj, sem pozitívny. Laco, volaj, sem pozitívny. Tak toto tam dále. To mňa došel, normálne otec môj mňa za to zjebal. Lebo miel mieť robotu s chajákom, s nácem. No, ja dám to spravil tí debile, tí ušatý. To spravil. Lebo ste nemohli do roboty, či to? Oni mohli do roboty, ja nesel byť 14 alebo 20 dní doma. A ja takisto. A nevím, či poznáte Borisa Wagnera, to má kamionovú dopravu, Čáčovie, pri družstve. Ten sa to potom dozjedil a donesel mi plnú kabelu Napolitaneka, cigaretky mi donesel. A možno, nevím, či mi dala nejaké peníze. No, za to mu ďakujem tiež Borisovi Wagnerovi. Mu ďakujem pekne. A koľko razu mi je pomohol takto po finančnej stránke na cigaret. Povedal, zase nemá ten vlčák peníze. Takže to bylo takto nejak, že proste donesel mi to a toto som tam naozaj povedal, ne? A to mielo možno veľkú odezvu to mielo. No veľkú, lebo toto bylo fakt, že prvé video, ktoré si aj ja pamätám, odtedy jedeš bomby. No a najlepší bomby byli s tým Puckárem, s tým Tónom. Keď na zástavke ste špinaví lojdaví si, ani voršalický sa nekúpe, ten kokot špinavý a tak všeli, jak som povedal, ne? Ale tak ináč on Tóno špatný nebyl, no nebyl zlý, aj mi kúpil, aj mi dal, pošťal pekne. On bol taký strapatý? Jakže byl? Áno. No však ovšil už netočí s ním, ne? On už je nebohý. Ale On už je nebohý, 3 roky bude v Čiléky. On bol taký strapatý, jak čert, že? Ne, to byl Igor. Ja to byl zase Igor byl strapatý. Ja myslím Igora. Igor to byl. Ja to myslím No taký chraplavý hlas měl. Puckar měl rovné vlasy. Tak to nevím ani. A ten měl chraplavý hlas, ten tak kašla. Tak... Áno. To byl on Puckar. Ten měl černé vlasy.
Ten miel dostaroby černé vlasy, človeče. Ten, tuším, ani šedivý nebyl. A podívaj, ja, aký som už takto. Ja Ale trochu iba nic, dobre to je. No, dal som do toho, moje péro. Dal do toho tvoje míč. No takže Laco sem pozitívny a proto nemohli do roboty a vynadal ti, áno? No áno, došiel aj do izby, nadával mi strašne, Ježišmária, ja som myslel, že mňa zabije už tedy. Vtedy miel mieť fúšku s chajákem a normálne nemohol. No. Tak ste byli doma. Takže môžeme ďakovať za to aj pánovi Matovičovi, že nám on takto prekazil všetky títo naše plány. Že koľko ľudí pomrelo, koľko ľudí zbytečne došlo o životy, čo sa dali vlastne aj zaočkovať a tak dále. Nechcem sa do politiky míšať, tady není politika, ale toto môžem povedať. To ždáraní do tých nosu vylízali mamine piče tam. Áno, to ždáraní. To... Dobre. No. A vy idete tak, že všetky videá ideš spontánne, alebo si aj niečo akože chystáš? Niekedy aj nachystám, ale väčšinu to je ode mňa také spontánne. Áno? Také nečakané. Že proste zapneš si to a jedeš. Áno, áno. Také to nečakané býva najlepší. Najlepší, jasne. To býva vždycky najlepší. Však aj vy na tej farme, keď ste natáčali, to bylo to najlepší. Áno. Vy ste tuším nič neplánovali. Vy ste tiež tak ste išli. My sme išli bez žiadneho scenára, my sme nemeli nic. Aha. My sme proste sa ráno zobudzili, tak som sa 3-krát dosral a... Byli tam aj nejaké jebanie? Tam byli? Ne, akože byli tam niektoré, ale však to môžeš, keď si tam a týden sa nesprchuješ, víš, a smrdí ti kára, to je... A víš, a mieč je to isté, víš, čo myslím? No, tak potom to je všade smradlavé, no. Áno. No, tak či dám vám otázku. No, daj. Jemu dám, jak farma, čo byl tam v tej farme. Jak ti to je meno? Norďas. No, Norďas. Dobre. Norďo, počúvaj mňa. A tam, jak to prebíhalo vlastne, kto to natáčal, všetko, jak to prebíhalo, jak to bylo, jak sa tam dostal, jak to všetko... Si zviedavý, že? Začal natáčať a tak ďalej. Ja som si posílal prihlášku tam a vlastne oni mi zavolali, že oni hľadajú banditu, nevyšiel som ani na žiadny casting a vlastne oni ma zebrali, takže som s nimi iba volal. A oni to tam točili tak, že tam byli statické kamery, všade. To bylo 50 kamer statických. Na stene, víš, namontovaných. Na stene, v rohoch, na záchod, no tam nebyla. Barde inde byli všade kamere. Ale keď sme išli, že na nejaký duel, tak vtedy tam došli kameramani 2 alebo 3. A koľko si tam byl? Mesíc som tam byl. Mesíc. 2 mesiace a púl sa to točilo a 13 dní alebo 12 mi chýbalo do konca. A ty si potom postúpil, alebo nepostúpil? No, mňa odvezla sanitka. A tebe co bylo? Koleno som si rozbil. A utrel som si krížny vás. Áno, lebo Rado to vyprával hento. Áno. Že ty smel niečo z nohu. Áno, z kolena. Koleno som si vyhonzil, no. No tak, chvála Bohu, sa z toho nejak dostal teda. Áno, som po operácii už som OK. A máš tam aj klín, alebo nemáš? 2 šrúby tam mám. A už dokopy tam mám, miel som 4. Miel som predtým 2, čo mám za 2. No ale funguješ normálne. Fungujem normálne, kár mi ide hore. Káro ide hore takto. Gato Chemical 8 na 85 cm. Všetko ide hore. Tak to je dobre, to sa mi ľúbi. Vladi, ja mám na teba otázku, že keď si byl malý, jak sa žilo? No keď som byl malý, za tých komunistov, to môžem povedať, no tak tam bylo lepší. Aha. Tam byli aj tí ceny dobré, priateľné, ako čo sa týka potraviny, všetko proste, aj hudobné nástroje, to bylo všetko laciné, tedy všetko bylo úplne inak. Úplne. By sa dalo povedať staré kombajny, čo sa týka hospodárstva. Vtedy to nebylo PD Senica, družstvo Čáčovské, vtedy to bylo len JZD družstvo, to bylo, si pamätám. To bylo JZD družstvo. Aj s pánem predsedu Morávkem som robil rozhovor, takže za to ďakujem, pozdravujem aj pána predseda Morávku, že budú sledovať toto cez tento YouTube kanál. Ide to na YouTube? Áno, na YouTube. Aj na TikToku to ide? Aj na TikToku to bude. Aha, dobre. Takže odkážte pánovi predsedovi, že ho mám rád a nech mu to pomaly ide, jak sa povie, aj hore, aj dole. No, tak. No. No a môžem povedať, že keď som byl malý, keď som mu začal vnímať, miel som okolo 6 rokov, 5-6 rokov, tak som miel takú kolobiežku, takú, víš, takú vzadu byli 2 kolesá a predu tady jedno, víte. To byla žutá sedánka byla, si pamätám. A nahatý som jel na bahenco. Normálne nahatý, jak decko som byl, no tak to už si brali normálne, ne. Tak nevím, také červené trenky komunistické byli, proste neúplne nahatý, tak bych to povedal, opravil bych to. Červené trenky také komunistické byli, víš, takové, no. Vtedy byli dobré aj tí materiále, všetko, aj to oblečení, materiál, všetko fajnové bylo. Toto včil, keď kúpi toho Číňanu, tak to môže za chvíľu zahoziť, do piče, to je na nic. Na nic. Aj títo Číňané, co majú tento TikTok.
tak oni si berú 75% za to, za tí dárky a ty máš z toho, jak sa povedá, holú ryt. Ale niečo z toho je, no. Čiže tých 25% alebo koľko to mám, áno? Áno. To každý streamer, tiktoker to má. Není to dávno. Mi poslal niekto leva. Nejaký kamarát mi poslal leva na TikToku, čiže on za ňo dal nejakých možno průmier 400, má minimum, maximum 500. Áno. Ale ja som měl z neho 180 eur. No. A všetko išlo TikToku. Ty keď ho kúpiš a kúpiš si ho na tém, jak sa povie, na účetke a ty mi ho pošleš, tak ti dá za ňo za toho veľkého leva okolo tých 400-500 eur. Ale ty budeš škodovať, ale ja budem takisto škodovať. Takže vypráva sa, že lepšie by bylo, keby mi ľudia donesli peníze tam do Čáčova, alebo podporili mi akože, to není núcené, alebo poslali na účet, lebo ja tam mám aj Raiffeisen účet tam mám, lebo chcel by som, keby to modré z neba nevyšlo, tak chcel by som ísť samozrejme buď niekde do zahraničia, keby niekto podporil, keby niekto mohol sa zložiť. Vím, že to je drahé, že je ťažká doba tu na Slovensku, že žijeme z rúk do úst, jak sa povedá, áno, že je to naozaj velice tu ťažké. No ale nájdú sa takí sponzori, verím, že sa nájdú, ktorí by mi mohli v tom nejak pomoci, tak vás pekne prosím o to, že či by ste mohli teda a tak dál a dál. A kam by chcel ziť? Jak? Že kam by chcel ziť, keď spovedal, že do zahraničia? No tak tady tí prístroje, ešte to poviem, tady tí prístroje ve Zlíne zatím nemajú. Ani tu na Slovensku. Nemajú to. To sú tí pigmenty tam, to je tam tá narušená sietnica, čiže vrodená degenerácia celkovo, áno. Je tá sietnica nejak otrhnutá, akože tam tí žilky, to je potrhané a proto vidím tak šedo, proto vidím tak mlhavo. Byl som ve Zlíne na operácii a ve Zlíne teda mi pani doktorka povedala, pane Bach, ale vám sa to neoplatí operovať. A ja som na to naléhal, že tá pani doktorka, skúsime to, vy sama nevíte, ani ja sam nevím, tak skúsme to. Dobře, ale to podepíšete a uvidíme, co dále. Tak ten šedý zákal odstránili a potom mi tam dali ty čočky po 160 euro, tak bylo mi preplacená akurát tá operácia, mi byla preplacená nejakých 550 euro, tak nejak to bylo preplatené, no. Tak, lebo ja mám dôveru, akože zdravotnú kartu, no tak nepodarilo sa to, bohužiaľ sa to nepodarilo. A čekám na to modré z neba, jak kúra na sopel, jak sa poví, no. Ale či to určite bude, to nesľubujem, lebo... Ty si ako prihlásený? No niekto mi tam, akože niekto mi to vysníval, ale neviem, či to bude zatá pravda, alebo nebude, to nechám tak. Keď nebude, no, tak potom sa na to vykašlem. Ale povídám, no, hľadám takých sponzorov, ktorí by mohli nejak osloviť a pomociť a tak dále. A niekde v zahraničí, buď, ja neviem, Švajčiarsko, keby sa dalo možno, že aj do Ameriky, len letadlem sa bojím, no. Letadlo je dosť nebezpečné. Áno, ako ty oči operovať, hej? Áno, že teda mi bylo slúbené, že modré z neba, keď dojde, že sa vymení celá sietnica. A tým pádem by som na nejakých 80% mohol vidieť. To už je dosť. Lebo táto stará sietnica by išla preč. Áno. Lebo to tam je to, tamto škodlivé tam je, to by odstránili a dali by tam celú tú zlú sietnicu. Len tady to ešte nevedá robiť. Není to nebezpečné, úplne že moc, že už náhodu neuvidíš, keď sa to nepodarí. No hop alebo trop, jak sa povedá. Víš, ono by sa to by muselo telo prijať, rozumíš? Áno. To by museli prijať, proste aj mozek by to musel prijať všetko, ako víš. No. To nevíme, jak sa povedá, zázraky sa dejú aj v dnešnej dobie, takže ja na tieto zázraky vierím. Vierím na zázraky. No. Tak snad sa to podarí. No, tak dúfajme. Dobre, no a čo sa týka tohoto Igora, videá byli, od neho najlepší videá byli. Od Puskara to byli dobré videá, to byli tiež videá perfektné. To som ani nepočítal ja s tým, že to budeme takú odezvu až tak dosť daleko, až do zahraničia, do Čech, do Maďarska, príklad poviem do Rakúska, do Nemecka, do Bulharska, do Francúzska a proste dekady až do Talianska, lebo aj v Taliansku sú Slováci, všade sú Slováci. Áno. Nejsú Slováci len, jak sa povedá tu, ale Slováci žijú aj v zahraničí. A tí, ktorí ma práskali, tí normálne hotoví ste ho byli, naozaj. A ja povedám, toto není možné, proboha živého, aby mi takto začali ľudia chodiť semka a kulíbať takýmto pičovinám. A kde je toto? Cek ľudia sú iba na pičoviny, Vlady. No. Iba. No. Na nic inší nejsú. No. A je niečo, Vlady, co ťa dokáže aj nahnevať? Jak?
Je niečo, co ťa dokáže nahnevať? Je niečo, čo mňa dokáže niečo. vytočiť, áno. No. Keď sa potknem o niečo, povím do piče materinskej. Tlak ťa porazil tam, kde seš ty čerte vyjebaný. Čiže keď sa potkneš a ešte niečo okrem toho? Ja nevím, no povedal bych tak, že späť už som išiel raz do Senice a z Obrubníka mi nepovedal, že je Obrubník. Povedal, dal sa do piča aj ty té. To bylo teda No ale tak, je to moja pravá ruka inak. Môžem povedať, že Peťo a Rado sú moje pravé ruky. Akože to sú... Že ti pomáhajú v čom moc, áno? Áno. Tak prispívam niečo, akože prispívam ty peniaze z dôchodečku dám, akože pretože nestem zadarmo, ani sa tam aj sprchujem každý deň pecko. Tam je teda, tam môžete ze zemi, keby ste videli, tam môžete normálne ze zemi jesť. Tam je tak čisto. Tam je normálne palác, jak sa povedá. Tam môže dojť prezident, jak sa povedá, Slovenskej republiky. A došiel do auta vyvoňaný, fajnovo, normálne voňavka. Je prám, joj, ale voníš. A on mi, pôjdeme do lesa. Pôjdeme do lesa. No. A keď sa ešte vrátim na ty tvoje také, že 20. 30. roky, keď si bol mladý, na co tak najvíc rád spomínaš? Rád spomínam na to, keď som z Melanu spíval v Senici nejakú Máriu Golierovú, ale to ona miela takú prezývku Melana. A však Melana je aj meno. Alebo Melisa je meno a tak. Melisu poznal. No, tak to je jasné. No, že ju pupoval, no dobre vytočkal, sa patrí. No a na co rád spomínaš? No, ja spomínam rád na to, že keď som hrával pri ten Cíli v Senici, áno, pri tej Coop Jednota, tam som hrával, tam bylo ešte staré námestie, tí stromy pekné, tam byla príroda pekná, lavičky, tam byli vedľa kasne, kde sa mohlo zapojiť títo vlastne hudebné nástroje. A keď tam aj nejaké akcie byli, tak samozrejme zebrali si predúžovačky a to tam bylo všetko. Aj na Vánoce, keď Vánoce byli hlavne pred Vánocama, vidíte tí vánočné trhy, tak som tam hrával, tam bylo pódium a jeden pán mňa tam zavolal, aj mi to zaplatil a miel som pri tom aj takú pokladničku, takú červenú, tam byli rúžence, to som našiel pri osobitnej školy v Senici, tam som aj chodil do osobitnej, som chodil do tej školy. A tam ako blízko Cintera, tam som našiel takú pokladničku. No. A ja som si povedal, kurník, šopa, toto by bylo dobre, že mi budú ľudia prispívať na ten námiestí pri ten Cíli, ne? Ale ze začiatku sa vrátim k tému, že som zebral klavír a bez povolenia som išiel hrať. Prvýkrát som išiel z Lukáš povedal, poď skúsime to, keď máš hrať. Tak prvýkrát som tam hral, dal som to na tú popelnicu, ty klávese, lebo som nemal tedy ani stojany, nič to som až začínal postupne pomaly. Potom som miel takéto títo mikrofóny a takéto, akože som miel toto. To som potom miel, akože takéto, rozumíš? No, je to čudo, dobre? Áno, dobre. Perfektne. Postupne. Čiže varhaný len čiste, áno, to som miel, zebral som pod pažu, išiel som hrať. Potom tam došli mestskí policajti. Povedali, máte povolení tu hrať? No, nemám. Tak chodte si vybaviť povolenie na mestský úrad Senici. Ešte byl Lubomír Parízek, ty sa pamatáte. Luboš Parízek. Temu veľmi pekne ďakujem za to, že mi teda to povolenie sprostredkoval. Tak miel tam aj dobrú sekretárku, ale byla dosť aj prísna, dobre, ale to v porádku. Tak on mi toto povolenie dal. Ale tým, že som miel aj potom aj ozvučení a tak, ale pri Cíli som hrával najprv pri tých dverách, jak sa to otebírá, hádajú gáde donútra. Gáde donútra? No, gáde chodili. A čo normálne, ja si ťa aj pamätám. Tak som hrával, a gáde, miel tam taký kelínek, alebo teda začiatku. A hádali furt love, pátek, sobota. Pátek, sobota bylo najlepší. Ja som ti spravil normálne 1250, pár korún som spravil ešte slovenské penáze, keď bylo. Dobre. Potom eurá, keď byli, ale už v eurách to také nebylo. No. Ale, môžem povedať, že dalo by sa to vyrovnať. Ale už to nebylo také, jak byli tie slovenské peníze. Byl bych rád, keby sa vrátili naspátky. To už také peníze, toto, jak ty peníze zebereš, máš, dajme tomu 100 eur, alebo 200 eur. Hotovo, nic preč. Ideš to rozmeniť, ideš do obchodu, už máš holú piču, jak to povedal. Už nemáš už nič. je to na nič. Áno, bola kedy 6 000 korún, ne? No. Aj 7. Áno. A teda, kde sme toto pro Boha? No včera, jak spovedal to, že si byl pred tým cílem, tak ja si ťa asi aj pamätám, fakt. Ale ja som bola ešte jak decko. A a normálne sa mi tak začína vynárať, že áno, že ja si ťa odtať pamätám.
No a na toto tak najradšej spomínaš, áno? Áno, Na toto obdobie. áno, aj bicykel, keď som bicyklovával, jezdil dekady. Nebyl som zaradený ako cyklista, tak ako jak Sagan, to ne. Peter Sagan, Teo pozdravujem Petra Sagana, nech sa má dobre. Nech dojde aj Teo pozvite niekedy, aj to je dobrý, jak sa povedá. No, tak to už je na vás. No, tak by sa dalo povedať, jezdil som okolí Záhora, som jel z tú Melanu až, dá sa povedať, pokuty. Chceli sme do Brodského za nejakým Peťu Stachovičem, už je nebohý, on koňárni robil v Čáčovie. Chceli sme sa aj pozývať na cinter na jeho hrob, tak. Ale tam sme zastavili, už sme jeli dosť dlho, by sme sa vracali v noci, tak sme sa otočili, povedal Melano, jedeme radšej spátky, lebo je to ďaleko na týchto skladačkách, nejeli. A mieli sme aj prestávky. Prvú prestávku som jel, víte, kde som jel prvú prestávku, jak Levársky má oného. Áno, OMS. Tam sme zastavili ako auto, tam sme vždycky ako auto, túto Melano stojíme, tu sa napijeme vodu, tu niečo zjíme. A potom zase v Tepanovie som jel prestávku. Víte, kde ten klíše, ten modrý? Áno. Tepanov, ten modrý. Tam som to aj očistil, tú kaplinku, tam je taká panenka Maria, taký kríž, tam pekný modrý. A to sme chodívali čistiť. Mne sa to zalúbilo, tam sme sa chodili aj modliť, aj očistiť. Taká lavka tam byla, tak sme sa tam proste pekne odreagovali. Aj také gule, také one sme mieli. Makové piery, makové, tí gulaté čerešňové, to Melana dala do také prepravky. To sme si dali, no fajnovo nám bylo naozaj dobre. A raz sme ho tak vieli, očistili sme to všetko, pomodlili sme sa a jeli sme na Senicu. A raz sme ti otátu už vyjížďali, že jedeme proste do Senice. A víte, a po tej ceste tí motorky, to bylo v Léce. A jela ti motorka od Senice, jak sme my dva jeli s autem. Jela ti motorka od Senice a tam je také parkovisko na auto, možno by sa tam jedno dalo. Tam, kde ten kríž je. A my sme ti už vyjeli. Pána Beka, my by sme byli zabití. Tá motorka tak rýchle jela, nevím, co to bylo za motorka, akože, ale tá motorka tak rýchle jela, tá byla od nás možno nejakých 10-15 metrov. No keby sme to neprešli, tak my sme zabití. My sme prechádzali na tú stanoverku, budeme už jet a tá motorka proste tak jela, blbo, hlúpo jela, úplne to sa nedá povedať. A kde je Melana včil? Ona je včil umiestnená v domovie dôchodcu v Senici. Lebo má nejakého Martina, syna, no tak aj kvôli nemu to bylo. Tam byli nejaké rezhody, tam, ja som k nich odzýval, tam sme trénovali na varhany, tam sme hrávali na balkóne počas jara. Aj cez zimu, ale sa otevřel balkón, niekedy keď som fajčil, tak som išiel na balkón si zapáliť. Byla dobrá pohoda, len pokazil som si ju. No, ja som sa predstavil jak majiteľ tohoto Home Creditu. Alebo vedúci, alebo jakú. A ona mi povedala, že má nejaké požičky. A ja som to tým pádem využil, víš? A ona si zebrala požičku pohotovosť, to je. Víte, to boli to rýchle prachy, Provident. A ona to zebrala, to som vyprával aj minule. Ona to zebrala, poslala mi to na ten účet, ale dvakrát sa mi to podarilo. A to klíba k tému gamblovaniu vyjebanému, tí automaty. A ja keď som niečo vyhrával, tak ja som takto hľadal na tie automaty, až k tému. No a ona to poslala. Ale potom došlo to tak, že ja som mal účet tam v tej sporiteľni, áno, v sporiteľni som mal účet, a jí došel papír dom, ona to podpísala, jí došel papír dom, že to není vedúci Home Creditu, ale tam byl môj podpis Vladovách. Tam bylo podpísané Vach. Ona už vedela, že som to ja. Došiel som k ní jednu sobotu a povedal, Vlado, čilkaj si sadni. Tento papír ti vidíš, toto tady ten podpis, to som ešte tedy vidím. A toto je vedúci Home Creditu, alebo majiteľ. Tak to si ty, keby som chcela, ja ťa včil udám, ideš do Zabríta, ideš okamžite do Leopoldova, alebo do Ilavy, sedmúci, za to. Tak som začal veľmi pre ňu bečať, plakať, ne? To som mal tak 31-32 rokov, takéto podvody. Ty si byl dobrý kacafírek, ja ti poviem. Áno, byl som. Ale už by som to neurobil v živote nikdy, už nedaj Bože. A tak bych povedal, že už potom nemiela ke mne takú dôveru, lebo ona sa mnou spívala na ten nám. Ona povedala, Vlado, raz jednou dňa povedala, ty to nachystaj tam, lebo ty si veľký nervák, ja ta jebem, ty všetko nachystaj mikrofóny, takto všetko som nachystal, a to byli tí drôtové, to není jak títo moderné sú. Takýto podobný mám doma dva, ako trošku ináč, ale mám. A ona povedala, Vlado, ty to všetko poprepáli, alebo ty si veľký nerv. Lebo ona mi to podávala, ja im povedal, ja som mu za to zjebal. Jaký kabel mi to dávaš, toto do piče? Hen ten mi podaj na ten zesilovať, hen tam ten na prepojenie. Jaký mi to dávaš, tak už to nevíš, jak sa to má zapať? No, ja sa jebem, ja idem do piče a priprav to a potom ja dojdem. Tak to potom akože všetko.
všetko zmontoval, pripravil. Aj bezdomovcu sem tam nejakých chmiel. Ja som ich měl velice rád, tých bezdomovců. Aj oni mňa mieli rád. Oni byli ozaj ke mne už aj nebohí sú niekedy, no bohužel. Aj povídám Jožovi Pajdavému, co je, nevím, či Vojtu Masára poznáte v Fenici. Ja nepoznám. No a tak jeho bratranec, lebo co mu to je, Jožo, povídám Pajdavé, on tak chodil na tí nohy, on tak ledva aj Jožka Kašťák prodával lose, on tam stál pri ňem, na tom námestí. Tam byla cukrárňa bývalá. A on tam vždycky byl, ale už potom tam to nebylo. On tam sedával na tých hlavičkách a ja keď som došel, tak sme sa postupne zeznámili a potom povídám, Jožo, dávaj pozor na týto nástroj, bo ťa zabijem a idem kúpiť niečo do obchodu. Idem niečo kúpiť do obchodu, nejaké pivo. Chceš pivo, lebo to ste žebrák. A on povedal pivo. Vždycky v sobotu ráno, nalačno ti vypil a ty si nejedel nič, mrokar. A co ti jebe, však žalúdek budeš mať hotový, ty takto piješ nalačno, jebe ti to more. A z popelníc bral oné rohlíky a to jedel. Na to ti reku šibe, na však dostaneš nejakú otrav krvi, lebo bar co môžeš chytiť, ty debil. Krvi povedal. No dobre, my tady vlastne máme aj spieváka. No. Tak mohli by sme si dať nejakú teda hudobní prestávečku, jak sa poví. Lebo to si vyžadal. Máš tu aj tvoj mikrofón karaoke? Mám podať? Nejak. Ty sme dobrá trojka. Áno, my dva sme to ste si teda dali, kurník šopa, to mi ste dali do hlavy teda poaj. No dobre. No. Takže lajkujte, zdieľajte ľudia a pustíme vám Zahorskú dedinu. To sme tady to v štúdiu naozaj, aby ste teda videli, že vás necigánime. Je tu Alenka, je tu Noro a ešte ten ďalší, jak sa volá? Maťko. Kameraman. Maťo kameraman, to je jebák prvej trídy. Norgas. Kameraman. Áno. No. No tak púšťaj tu. Od hudebnej piesky. A ideme Zahorská dedina. Dedinu chlapci sa túlajú. Hej, gledajú. Hej, to skúšam dostal trému. Ešte to, pretoč to, wow. Poďka, zastav trošku. A musíme to znova pretočiť, pane Bože. Dobre, nič sa nedie. Takú onu som chytil. To prvýkrát sa mi toto stalo po spívaní. Ježišmário svatá, trošku som prebel. Vysu, ja ti asi pustím tú tvoju, co si chcel. Záhorskú dedinu chlapci sa túlajú. Hľadajú vývečku, jakú tam nemajú. Poctivá dívečka, červená zahorí. Takovú nájdete enem na záhorí. Poctivá dívečka, červená zahorí, takovú nájdete enem na záhorí. A jedeme, chlapci, poďme hore. A zároveň pozdravujeme chlapcu Bečkovi, aby sa nenahnevali, že púšťam jej piesničky. Áno. Ale Vlado ich má rád. Áno. Za borovým hájem tam pod Karpatama stretli sa dívčence s peknýma chlapcama. Stretli ich na ceste spod vysokej hory. Takí chlapci rosenú enem na záhorí. Stretli ich na ceste spod vysokej hory. Takí chlapci rosnú enem na záhorí. A jedeme, chlapci? Koľko máme ľudí na stríne? 52. Vítajte, ľudia. Dva mikrofóny, to už je jedna profesionalita. To je... Mamičko, poviedzte aj vy všetci ľudé. Tam píšu něco? Kerenku cestieta, kde mi dobre bude. Tam ti je najlepší v necelej rodine. Medzi kamarátma v záhorskej dedine. Tam ti je najlepší v necelej rodine.
medzi kamarát mal za horskej dedine. Ďakujeme pekne, milí televíziáci. Tak, a teraz sa zastavíme, samozrejme, aby to bylo zastavené, aby tam nebyl ten príhovor. No, takže to byla hudobná prestávka a pokračujeme ďalej, takže budú sa ma teraz pýtať niečo ďalšie otázky, ľudia tady to. No, dobre. Chceš ísť na otázky ze streamu, alebo ideme pokračovať my? Ideme pokračovať my, akože, tak sa dá povedať. Dobre, takže toto vypnem, chill momentálne. Ešte, akože sú to také hovadné otázky, co mi došli, ale že koľkokrát honcuješ denne? Koľkokrát? To sa normálne niekto pýta, chápeš? Koľkokrát honím denne? No, cez deň nejak to nejde, lebo musím sa ohľadať doprava, doleva, keď dojde Rado donútra, aby to nevidel, alebo prátelka, aby to nevidel, alebo Peťo, aby to nevidel. No. Ten je väčšinu v roboce, ale najlepší to honcujem v noci. Večer. Áno, tam je to najlepší, tam je to také spontálne. Idem sa osprchovať, áno. Tam mu pekne dáš. Sem si to aj krémem namastili, akože aby to lepšie išlo ľahší. No a ešte tu mám ďalšiu otázku, že chceme počuť príbeh, jak spraskol nafúkovací Janču. No, tak. Ale ty škaredé nečítaj potom, ty urážky takéto, nečítaj potom, víš. Ja to nečítam. Ako toto môžeš čítať. No, jak no? Tak normálne byla za 40 €, 39, no to už je 40, to som kúpil v sexshope v Zenici. To nemilo vlasy, to byla len holá hlava, to bylo aj takto nakreslené, oči to mielo modré, pekné, akože tu chanč to mielo, áno, spodný šuflík to mielo, ale ze spodný šuflík, ak som to vrazil donútra, tak preplatením v zadku v ríci to akože vyšlo. No, do píče tam. Joj, ale to potom... Raz som to začal prepákeným trckať, áno. To je dobré. Teraz som to drbatne. Ježiš, ty mi dajú Som v takej malej místnosti, či mám takú väčšiu místnosť doma na Bahenke, ale bývam či tady u chodúry ako. Ale keď začal som ti raz, to byla sobota, si pamätám, a začal som ti raz tak jebať, už som byl tak nadržaný, ako hovado, ne? A včil kaj, išiel otec do garáže, ale ja som nevedel, tam bylo také okienko a tam to bylo zastrité, akože, áno. A ja som už měl takú chuť, tak som ju jebal, tú pánu, čujte, ľuvé. Tak som ju jebal. Počuj, Vlady, nevadí, streamujeme, áno? Ne, teba. Dobre. No, tak nebyť, tak plno pumpoval, však oni to viedá, že vypadá. Tak som ju trckal, ne? A ono tam byla taká malinká zírečka, ja som to zalepil, lebo sírku som tam dal do toho chrbta, takto dal do chrbta, to som púkal ústama, to sa dalo. A túto druhú, to sa mi to pela taká pumpička. A tak tento, akože, tam byla taká prasklina a furt mi to, a furt sa mi to vyfúčavalo, vtedy tým najlepším sa mi to vyfúčalo. Porad som sa jebel do kokota. Do toho oného, jaká povedal, do žalúde. Ne? A potom vlastne som to tak zalepil nejakým papírkem, také leukopla som to zalepil a nafúkal som to. A tak už som byl, jak to bylo tú sobotu. A zrazu vám sa stala jedna vec. Ja som nezistil, že zírka je dole medzi minžu, byla zírka. Bum! Prásk. Prasklo to. Ne? Otec to začul možno. Môj otec to začul v garáži. Tak čo som měl spraviť? Tak v noci večer som to zabalil. Ne? Povedám ty pičo, jedia, ty mi praskneš, kurvo, jedna vyjebaná. Tedy keď som sa už išiel oba. Tedy ten sa musel dohoňovať. No. Ale dobre, ešte mám nejakú otázku ja, ale teda neviem, že či budeš vedieť, co to je, že body count, ale nevíš, tak Noro ti vysvetlí. Body count vlastne znamená to, že koľkokrát smiel vlastne pohlavný sex, jak to povie, styk? Koľko žen si miel v živote? Koľko žen si miel v živote, koľkokrát trckal? No koľkokrát som trckal, no len na privátoch. Oni to vedia televízii, len na privátoch, Senici. Ženici na privátoch, väčšinu, keď mám peniaze, že zarobím niečo, alebo mám dôchodek, tak idem na ten privát. Idem na to. Nejdem každý mesiac, ale tak raz za 3 mesiace, za 2 a tak, lebo kamarát ide stále, lebo on vyrobí více peniaz, akože tak on si to môže dovoliť, ale ja si to nemôžem dovoliť. Ze 400 € si to môžem nejak no a rokovať. Co to stojí, tak ty si koľko, 20 € trčkáš? Čo? Na hodinu je to 80 €. Vole. A na hodinu? A ty hodinový žrebec si?
Takže vydržíš hodinu? Náhody. Do Ale piče, tak tak mi aj to vstalo. nečudujem, že tá pána prasklo more. Áno, ale Áno. a druhá byla taká, co tiež akože... Áno, pardon. Druhá byla tiež taká, že stalo sa to, že tiež tú silikónovú som jel, tú minč, tam byla, tá stala 240 eur. Aj tu s praskel? To mi na to prispeli z televíznych diváci na TikToku. Dobre. Mi poslali. No a potom, samozrejme, som umel okolo 4 rokov, tak už sa to nedalo napúkať, tiež to bylo prasknuté, ale to bylo kvalitnejší. Ne? Tak som urobil to, išiel som Radovi, povedám Radovi, víš co, odrež mi tú hlavu na památku. Tú hlavu si nechám, ako je vlasama. Tá byla už aj vlasama, človeče. Tá byla peknejší. Aj oči miela, všetko miela, aj proste, no, tak na hubu sa mi to takto všelijak, no, tak, víte co. Áno, tak nakoniec, co by si chcel odkázať našim sledovateľom? Tak vašim, aj mojim sledovateľom. Aj tvojim, aj našim. Odkazujem všetko, aj pred našim, aj za naším, aj sa poví, pred našim, za naším, jak to bylo v Mrazíku, pred našim, za naším, co spíval Ivan. No, tak odkazujem vlastne, aby ste mieli proste dobrú pozitivitu, dobrú energiu, nešíriť vlastne to zlé, ale šíriť hlavne to dobré. Sranda, pičoviny, áno, to ľudí najvícej proste zaujíma v dnešnej dobie. A co inší, srandy robiť, mieť sa rádzi, nenadávať si na TikToku a proste neurážať sa a robiť len to, co je správne a byť za to zodpovedný. Aby ste aj vy, akože 2, 3, alebo jak sa poví, áno. Sme dobrá 2. Áno, aby ste aj vy byli pozitívni, dobre naladení a mohli ste vlastne postupovať o stupeň, co víc o stupeň, co. Jak sa poví ďalej, o level vyš, no? Aby vám to dobre išlo, tak vám to prejem a gratulujem vám, že máte toto štúdio, už ho máte chvíľečku, takže polajkujte im to, aby aj oni mali vlastne dosť sledovateľov a verím, že budeme aj naďalej spolupracovať v takýchto pičovinách, že možno, že mňa zavolajú aj možno ďalší krát, jak budete samozrejme chcete, na vás, áno. Som rád, že ste ma tu pozvali, že aj ten zákusek, aj tá káva, aj ten džus nejaký byl, áno. Cigaretky. Áno, cigarete, takže pekne ďakujem. Dúhé vesky ľahké, áno. Moc pekne ďakujem za návštevu a teda, ak sa povedal, že som tu byl na návštevie, tak za to ďakujem a verím, že teda opäť niekedy, možno na budúce sa uvidíme a možno, že to rozjedeme aj nadálej, možno, že jak sa povedal, že sa z tú loďu od toho brehu odrazíme to najdálej. Tak. Konec. A ešte vyhlásime počasie. Milí televízni poslucháči, vypočujte si počasie. TV Čáčov vám oznamuje záhoracký šláger počasie. Počasie na dnešný večer by mohlo byť samozrejme ukúdnené. Vlastne by mohol nám fúkať taký malý, mierny vietor západný. Áno. A zajtra takisto by som mohol vyhlásiť počasie okolo 31 až 32 stupňov, čiže počas 2 týždňov očakávané pekné počasie, hlásim na 2 týždne počasie, ja, Peter Jurčovič, hlásim, tak počasie by sa mohlo umúdriť a veríme, že aj žatva ukončí všetko v poriadku, na prostém porádku a že veríme, že toto počasie bude pokračovať i naďalej, lebo sme mali minulé dni sme mali také počasie, také sichravé, také... Jak sa poví, na piču? Áno, na piču, ale ja si myslím, že tam prídu aj nejaké tí búrky, nejaké zrážky prídu, ale očakávajme vlastne teploty už vyššie, áno, vyššie teploty okolo 31-32 stupňov, nevylučujem, že možno aj 35, takže máme sa ešte na čo tešiť, aby aj vy, ktorí sa chodíte kúpať vodným tokom alebo na kúpaliska, na plavárne, aby ste mohli už konečne v plavkách, aj vy ženy, aby sme vás my chlapi videli a mohli by sme byť trošku šťastní, potešení. No. Ďakujem. Ďakujeme aj my. Dobre, týmto by sme to ukončili. Takže týmto ukončíme, potom, milí ľudia, budem vysielať doma a budem takisto pozdravať tady týchto mladých. Aučula Nordiasa. Áno, takže môžete povedať aj pána kameramana. Takže všetko dobre prajem ešte raz. Do nového roku. Aj do nového roku, aj po novém roku a tak dál. A nemám rád sviet, nemám rád Vánoce, nemám rád nič na svete, ani sám seba nemám rád, ani vás nemám rád, nič sebe. Ďakujem pekne, ahoj. Aj motár.
Ďakujeme. Ahoj. Díky moc.